Pitná voda distribuovaná vodárenskými spoločnosťami v našej krajine podlieha prísnym zákonným normám Slovenskej republiky a Európskej únie a je pravidelne monitorovaná príslušnými regionálnymi úradmi verejného zdravotníctva. Východoslovenská vodárenská spoločnosť svoju činnosť podriaďuje intenzívnej ochrane životného prostredia. Dôsledne chráni existujúce vodné zdroje i tie, ktoré by mohli byť v budúcnosti využívané. Jej dlhodobou ambíciou je zlepšovať kvalitu života obyvateľstva v regióne svojej pôsobnosti v dodávke kvalitnej pitnej vody verejnými vodovodmi, ako aj v odvádzaní odpadových vôd verejnými kanalizáciami pre vyšší počet obyvateľov a ostatných odberateľov napojených na vodovodnú a kanalizačnú sieť. Východoslovenská vodárenská spoločnosť čistí odpadové vody v 97 čistierniach odpadových vôd a zabezpečuje požadovanú kvalitu vôd smerujúcich do recipientu, likviduje stabilizovaný kal a snaží sa zabezpečovať jeho využitie v iných odvetviach hospodárstva. Nad kvalitou a zdravotnou bezpečnosťou pitnej vody, rovnako ako aj nad vodou, ktorá sa po dôkladnom viacstupňovom čistení v čistierniach odpadových vôd vracia späť do prírody, bdejú vodohospodárske laboratóriá. Procesy v nich sú vysoko odborné a nesmierne dôležité. VVS má v súčasnosti 12 laboratórií, z toho 5 je akreditovaných a 7 prevádzkových. Súčasťou laboratórií sú aj vzorkári, ktorí sa starajú o akreditované odbery vzoriek a ich dopravu do laboratórií. Spolu tu v súčasnosti pracuje na dvoch oddeleniach 79 pracovníkov. Oddelenie laboratórií pitných vôd má 49 pracovníkov a na oddelení laboratórií odpadových vôd ich pracuje 30. Najväčšia vodárenská spoločnosť v Slovenskej republike od svojho vzniku v roku 2003 zaviedla a naďalej zavádza do svojich prevádzok moderné, efektívnejšie a ekonomicky výhodnejšie technológie úprav a dezinfekcie vody. To všetko v záujme zabezpečovania dodávky kvalitnej pitnej vody pre obyvateľstvo Košického, Prešovského a časti Banskobystrického kraja.